No, musíme urobiť reverzné SNP, musíme začať ľudí nasťahovať do bytov, ako povedal realitný maklér Jan Golian, riaditeľ realitnej kancelárie Golian and Wiest and spol. Začnite s nasťahovaním! To je distortion do obyčí. Zasa piješ kapučko a potom nemáš byť. Keby odpustíš si horálku, už zajtra môžeš ísť sobou na obhliadku bytu. Tak ty les tohto krytu, ty krátko sa tiskame nebyt, vygadilo byt. Jožo má už byt, Jožo má ten byty. Prečo Jožo není nebyl ako ty? Všetko si drobné ešte od maturity. A má teraz byty byt. V každom jednom panelári mám paradajs. Ja som imperator, môj bytý prerábaj. Stojím na ulici a točím kľúčami. Myslím na teba, jak sa býva od mami. Ľudia sa pýtajú, že čo majú robiť. A ja že jak sa čo, veď kupuj byty byt. Čári mári raz, dva, tri, každý deň som na katastri. Zapisujem imanie, mám piči tvoje bývanie. PKK, apartman, dvojposchodový balkón. A ty bývaj v garzonke, v Ružomberku stojím tatkom. Keď si kúpiš byt, tak nemusíš v ňom byť. Byt není do slova, byt je to od slova bytosť. Yesterday je preč, no tak dávaj len byt. All you need is byt, lebo pôjdeš do riti. Milujú po nájomníci, keby nie som ja, tak som na ulici. Milujú ma tak, že mi platia stále viac a ja som s tým OK. Byt. Čári mári raz, taký každý deň som na katastri. Zapisujem imanie, mám píši tvoje bývanie. Peťkáka a tak má dvojposchodový balkón. A ty bývaj na zoke, v Ružomberku stojím tatkom. Finish! Byty a bitcoiny a pičoviny, díkyčko.